pokračuje tradičnou vtipovaní však. Takže so svojou skupinou by som mal mať angličtinu, áno? Nie je tu nejaká iná stolička? Nič, ja si prinesem z kabinetu, ale v takejto stoličke ja sedieť nebudem. Pracovného zošita ide o... Ako sa ty voláš, prosím ťa? Ako sa ty voláš? Filip. Filip, no tak si ťa zapíšem a potom budeš vysvetľovať svoje účinné niečo. Ste mimoriadne drzí, agresívni a ste aj takí zbabelci, tak búchať na dvere a také veci. Čo tu vykrikuješ, prosím ťa, moje meno? Ja som s tebou nepásol ovce. No isté, že samozrejme. Čo majú do toho, prosím ťa? Áno, áno, isté, že. Snažte sa ten rozsah dodržať. Nie je to pre srandu králikovú, lebo aj na maturite, aj slovo vrt na Slovensku môže znamenať aj vtáka v mužských nohaviciach, ale v angličtine